Ak prestane vláda a zodpovední činitelia, ak prestanú kradnúť, tak tá radikalizácia na uliciach nebude. Tá radikalizácia je reakciou na to, na dlhodobú nespokojnosť s tým, ako je spravovaná krajina. Ľuďom je čoraz ťažšie a ťažšie, pretože systematicky sa v našej krajine vykrádajú zdroje. A bohužiaľ, vykrádajú sa aj za tejto vlády. Za vlády, ktorá ľuďom klamlivo sľubovala istoty. Ľuďom je čoraz ťažšie a ťažšie. A čím ďalej, tým viac sa na mňa obracajú s tým, že jednoducho nemôžu sa na takýto druh politiky a správy dívať. Preto sa ku mne pridávajú. To sú práve tí občania, ktorí rezignovali. No a potom samozrejme, že tu máme voličov, ktorí pociťujú dôveru vo vzťahu k strane Smer, ale keď som mala možnosť vidieť, aká inscenácia sa priamo, aké divadlo sa priamo v parlamente odohráva, akého som bola svedkom, aké sme prezreli a prekukli, tak samozrejme, že... Čo máte na mysli, to hádzanie stoličky? Alebo čo bolo tým divadlom? Nie, nie, to je odovzdávanie karafiátov a sľubovanie vianočných dôchodkov dôchodcom. To sa dialo v parlamente? No, ak by títo dôchodcovia vedeli, že za vlády Roberta Fica bolo ukradnutých 6 miliard eur, vďaka ktorým by mohli mať dôchodcovia nielen vianočné dôchodky, ale mohli by mať riadne dôchodky počas celého roka, asi by už takúto dôveru vo vzťahu k vláde nepožívali. A tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť, ak dovolíte dopoviem, tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť média. Dobre. Namiesto toho, aby sa liečili problémy v príčine, a ja som nevidela, že by tu prebiehala nejaká intenzívna informovanosť o tom, ako je systematicky ako sú systematicky rozkrádané naše spoločné zdroje. Ale vy riešite veci a poukazujete na vývoj veci v dôsledkoch. Ja som upozorňovala celý čas vládu na to, nech prestanú robiť takéto podvody, lebo vďaka týmto podvodom a vďaka systematickému tunelovaniu štátnych zdrojov sa ľuďom žije ťažšie a ťažšie. Náš národ prichádza o všetky disponibilné zdroje, ktoré potrebujeme. A na to by mala smerovať vaša pozornosť. Nie na dôsledky, na príčiny. Pani Mezenská, prečo sú ľudia nespokojní? Poslankyňou Národnej rady a nie redaktorkou regionálnej televízie. My samozrejme budeme klásť otázky tie, ktoré uznáme no, závodné. Účelovo a tendenčne, pán moderátor. Tak, ako som zvyknutá. Účelovo a tendenčne. No, robíte to veľmi neobvykle, lebo s takýmto prístupom neprofesionálnym ja som sa ešte v ani jednom médiu nestretla. Pripadá mi to, že som na inkvizičnom súde a nie v nejakom riadnom spravodajskom formáte. Neodpovedáte na otázky. Tak vy nie ste sudca, pán moderátor. Ja neviem, možno sa cítite byť veľmi významným človekom, ale nie ste. Čo by ste robili v pozícii prezidenta? Akú politiku by ste robili? Či takú, ako sme videli v Národnej rade? Tak určite nie takú, ktorá by doviedla ľudí do krajnosti. No, určite akú? Nie takú. Dobre, určite by takú. Som nerozkrádala náš spoločný majetok. Pani poslankyňa, dobre, spýtam sa možno. A nezastupovala finančné skupiny na úkor záujmov ľudí.